Vítajte vás dneska aj tomu videa. Dneska to bude s mojimi kamošmi. Ja mám na hlave čiapku vianočnú, lebo bude dneska vianočný špeciál. Zahráme si veci a sú tu s mojimi kamošmi, takže Dajko viesť pozdrav. Čau. Jakub pozdrav. Čusák. A vravte trošku na hlas, hej, prosím. Dobre. A dneska to bude video Minecraftu. Som si stiahol nové hacky. Takže dneska vás ukážem, čo u mňa huzuný Wurst. Wurst je po nemecky. Hej, kamo, nedávaj tu ohne. Wurst je po nemecky klobása, takže ideme vyskúšať, čo dokáže klobása. Naľavo hore vidíte, koľko mám veci pustených. Toto tu sú všetky hacky. Takže, môžeme sa pustiť všetky hacky, nepoznám všetky hacky. Ukážem vám napríklad na týchto dvoch multiavru. A čo, ja nemám. A vidíte, multiavra, ich to, čakajte, takto, vidíte, zabíja ich to okamžite. Úplne ich to, vidíte, napravo im vidím, koľko má života. Ja horím. Tento horí, pečte si tam klobasy. Čo uberem ja? Ty mi uber, no, tak taj. Máš ma v kilaure. No, po 1 HP. Mám tu lúk, ktorý vyskúšame práve na nich, okamžite samoautomatické mierenie a veľa šípov strieľa. A ja? No, ty to môžeš tiež ukázať, počkaj, čo sa mi to pustilo za blbosť. Počkajte, ja to stopnem, kým sa mi to tak spraví. Dobre, tak sme naspäť. Už to sa oni bijú. Takže on to ukázal, on to mi neukáže, ten kamoš, lebo nechce. Máte no-fall. No, ukázal mi to, nevideli ste to aj tak. To je fuk. Máte no-fall, takže no-fall je napríklad takto idete, skočíte, to je voda. Ty vole, kámo. Počkaj, pustím si flyhack. Flyhack tu máte, ako vždycky na každých. Máte na flyhack, takže skočíme z tejto výšky, to vás určite musí. Vidíte? Nič sa mi nestalo. Máme tu dia veci, lebo to je anarchia. Hlavný kamoš, ty bola. Rýchlo vypínať. Počkajte, ja som si musím vypnúť Skype. Ak chcete môj Skype, tak je tu na FIFO 04. Ak chcete môj Skype, tam je FIFO 04. Môžete si ma pridať, ak chcete. A sme zase naspäť. Takže, sú tu veľa hackov a dneska si najviac ukážeme Halloween špeciál. Počkaj, máš tento hack? Hráme na Game Teame, ukáž. Hej, tento hack volá sa Zeus. Môžete chodiť po vode. Máte tu glide a také veci. No ja vám to, bunny hop je najblbší asi. Keď chodíte, tak vás to stále skáče. A napríklad ešte step. To je celkom dobre, pretože vás to dá blok a takto, pozerajte. Čuť a ani nemusím skákať. To je dobre. No, step a také veci. Máte tu potom máme tu dia, hej, to je ako vždycky. Sme si s kamarátom pozabíjali a ešte dáme teraz souboj, kto vyhrá. Nie, ja mám malo horí. Zasa. Sorry. No dobre, tak to je fúk a ja idem rýchlo na spawn. Počkaj, Tori, diva to fakt tu strieľa. Ja idem rýchlo na spawn. Počkajte, kamoši, ja idem na spawn a potom si tam dám... Hej, je tu zmrt. Dám si tam ten meč. Ze šípmi. Dobre. Ideme lobby, pod lobby. Pod lobby. Vidíte, toto čo ti ukazuje hack, to je taký hack. Takže sme na Game Team serveri. Možno Game Team takto poznáte, taktorý nie. Mám 33 level a 1105 tokenov. Za tie tokeny sa dajú kúpiť efekty, ale ja si chcem kúpiť... FIFO? Neviem aký. Bude v popisku toto IP? Áno, bude v popisku IP. Ak nie, tak to napíšem potom, hej. Takže ideme na Halloween špeciál, zahráme si jeden. Čo? Halloween špeciál jednotka. Ja to stopnem, kým tam prídu hráči, musíme to byť 20 alebo 16, to je minimálne je 16 a maximálne je 20. Ja to stopnem a tak zatiaľ... Čus? Jakub.
Takže čaute, ja vás zase vítam. Ja som si išiel po jogurt a už sme začali. No, takže, tejto hry sú ľahké. Neviem, koľko ešte bude. Máme tu na meč, sekiru a luk. Lukom môžeme strieľať ako normálne. Nič iné. Toto, čo robí meč, môže vystrieľať také gule. Tej dosť hitujú. Sekira ich odhadzuje, napríklad creeper, poďme. Vidíte, odhodilo ho to. A tento zombík, toho musíte zabiť, nejde to ničím iným zabiť. A tí, čo majú na hlave dyňu, tak za to dostávate tokeny. Jeden token. A potom za tie tokeny, ja neviem, si môže. Ukážem vám, čo si môžete vyhrať v tej minihre. Mám 2 otvorené, jedno nemám. Áno, tak mám to povedať? Dobre, tak povedz to. No tak môžete vyhrať jedného malého takého zombíka. Čo má na hlave dyňu a má krompač a beha za vami. Áno, potom môžete vyhrať koňa, zombického a potom ešte skeleton, čo už nemáme. To nemáme. Ak toto vyhráme, tak aspoň bude dobre. Ešte 2 bitky, aby sme vyhráme a tak. Ale aspoň bude dobre video, kámo, za chvíľku je 10 minút. Stopnem to. Kámoši, prepáčte, ja to stopnem a potom, keď bude boss, tak vám to ukážeme. Dobre, tak už vás vítame na Halloween bossovi. Halloween boss má strašne veľa HP. Púšťa TNTčka a teraz mi to laguje do prdele. No je to proste Wither, ktorý strieda TNT. Hej. Musíte ho zabiť. Najviac mu uberajú tie snežné gule. Tu používate, ale keď je po vás... On ma zabil. Ne. Ja žijem. Ja som mŕtvý. Ja ho nevidím ešte. Tu je. Už ho vidím. Teď sa trošku laguje. No to bude lagovacie video. A vedla, jak tá jedla. Ja nemám šípy, kamo, to je na prd. Kamo, ty ešte žiješ? No jasné. A ja mám plné hápka. Aspoň zabíjaš? Ja už som mŕtvý dávno. No ja som mal hápko, vieť. To už sa nedalo. Ide po mne. Ja som v domčeku. Nie, on nejde po mne. Pozor, som. Ja viem. Kde si? Ja nie som v domčeku. Zabiť ho. No ty vole, mi zničil ten dom. Poď! Ja som umrel! Počkaj, tak než ešte Jakub dokončí to. Než to ešte Jakub dokončí. Jakub, musíš to dať. Jakub, chod do ňoho. Jakub, Ja som ho zabil, už. Jakub, dobrý. Paráda, takže toto bolo celkom úspešné. No, lebo Jakub vyhral z nás aspoň. Tak aspoň jediný. Jak sa vám to... Počkajte, poďme to ešte raz... tak poďte na... poďte na Dragon Escape, tam si ukážeme veci. Kde to je? Dragon Escape, tam čo vyhráte. Takže, máme tu na všetko, čo vyhráte. Môžete vyhrať mazlíka. Počkaj. Takého zombičieho mas. Áno, a ja ukážem toho koňa. Ukáž toho koňa. Hej, toho proste... A potom ešte máme skeleton koňa, ktorého nemáme. Tu je koň a tu je skeleton kúň, ale ten nemáme. Áno, a potom... Toho zombíka máme. No. Môžete normálne na ňo jazdiť, v pohode všetko. Neviem to na všetkých minihrách. Jak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak chcete takéto ďalšie videá, tak dajte subscribe, odber, neviem čo. Ak chcete vedieť, kde sú tie hacky, tak vám to dám do popiska. Ide to iba na Windows 8. A uvidíme sa na budúcom videu. Takže čus! Čusáku.